Veľmi rada by som vás privítala v mene celej spoločnosti Hyundai Motor Slovakia na dnešnej tlačovej konferencii. Som rada, že sme sa zišli takto ráno v hojnom počte. Dúfam, že ranejky vám chutia, kľudne aj počas prezentácie si doložte, obslúžte sa, malo by to byť také neformálne. A témou dnešnej tlačovej konferencie je v prvom rade, určite ste si všimli nového člena nášho týmu, ktorým je pán Sony Nam, nový prezident Hyundai Motor Slovakia. Neskôr bude predstavený pánom Supornom Kimom. A následne budeme prezentovať výsledky za 2012, či už celosvetové Hyundai Motor Company a takisto na Slovensku, kde sme dosiahli rekordný rok a skvele sa nám darilo. A takisto vám aj odprezentujeme, čo nás čaká tento rok. A na záver si ja zoberiem opäť slovo. Takže dovolte mi v tomto momente, aby som predala slovo pánovi Supornovi Kimovi. Dobré ráno, vítame vás na tlačovej konferencii Hyundai. To je super. I came to Slovakia on July 2008. And I have spent more than 4.5 years here in Slovakia. Na Slovensko som prišiel v júli 2008 a strávil som tu viac ako 4,5 roka. During that time, I have been able to see the very fast development of Slovakia. Počas tohto obdobia som mal možnosť vidieť naozaj veľmi rýchly vývoj na Slovensku. Like new highway, new airport building. Ako napríklad nové diaľnice alebo novú letišnú letiskovú halu. New National Theater over there. Nové národné divadlo, aj keď úplne nové nie je. New five-star hotels like Sheraton Bratislava. Sheraton is only four. Whatever. Ako napríklad nové štvor- a päťhviezdičkové hotely ako napríklad Sheraton. And many nice new shopping malls like Europe. A veľa nových nákupných centier, ako napríklad to Eurové. Also, next slide, please. Also, I've been to develop Hyundai business here in Slovakia. In both qualitative and quantitative ways. Takisto som tu bol na to, aby sme pozdvihli a ďalej sa vyvíjala značka Hyundai na Slovensku, či už kvalitatívne alebo kvantitatívne. This kind of successful result could not be made without cooperation with our business partners. Tento úspešný výsledok by nebol možný bez spolupráce s našimi obchodnými partnermi. Also with our without our press partners. A takisto aj bez vás našich novinárskych partnerov. Simply we could make this kind of success together with our Hyundai team members and as well as Hyundai dealers and our business partners and press partners. V podstate tento úspech sme mohli dosiahnuť jedine v kooperácii s našimi obchodnými partnermi, s vami novinármi a takisto s tímom, ktorý pracuje pre Hyundai Slovensko. In 2008, we started our business with 3.3% market share with 12 rank and v roku 2008, keď spoločnosť Hyundai Motor prevzala priame zastúpenie, teda si stala priamým zastúpením Hyundai Motor Slovakia, sme boli na 12. mieste s podielom na trhu 3,3%. And we made a good start of this year with 7.6% market share with the third rank in January 2013. A vlastne ten vývoj tam vidíte, ako postupoval, ale v januári 2013, teda najčerstvejšie výsledky, sme sa dosiahli, máme najlepší market share 7,3% a sme skončili na treťom mieste. Today I am standing here together with our new managing director who joined in Hyundai Slovensko on September 2012, Mr. Martin Seitz. Dnes tu stojím spolu s generálnym riaditeľom Martinom Seitzom, ktorý nastúpil do firmy a stal sa členom Hyundai Motor Slovakia v septembri 2012. And since he's joined in Hyundai, we've always
been ahead of our younger sister Kia. We will always be better than our younger sister Kia. A odkedy nastúpil, tak sme sa vlastne za každým umiestnili na o jednu pozíciu lepšie ako naša mladšia sestra Kia. 4 months in a row. 4 mesiace v rade. And simply, Hyundai is the owner of Kia. We have a 38% stake of Kia Motors Corporation. V podstate Hyundai vlastní Kia, sme vlastníkom 38% akcií. And Slovakia is one of the very rare country where Hyundai's performance is below that our younger sister. A Slovensko je jedno z mála krajín na svete, kde Kia má lepšie postavenie a teda Hyundai dosahuje nižší výkon ako naša sestra Kia. But together with Mr. Said, we could be able to, we have been able to set more than Kia, A spolu s pánom Saicom sme teda dokázali sme predávať oveľa viac ako Kia. And I wish this, I'm quite sure that this kind of performance will be continued because we are the big brother and Kia is the younger sister. A som presvedčený, že tento trend bude ďalej pokračovať, pretože my sme starší brat a je naša mladšia sestra. If I introduce Mr. Martin Saez very briefly, he was the managing director of Volvo Czech and he was the head of sales for Skoda Czech Republic and he was the managing director of BMW Czech. Ak by som mohol veľmi stručne predstaviť pána riaditeľa Martina Saeca, v minulosti pôsobil ako generálny riaditeľ vo Volvo Czech. A následne potom pôsobil ako vo Škodovke, kde z inou pozícií bolo aj head of sales, vedúci predaja pre Českú republiku. A posledná destinácia, kde pôsobil, bolo BMW. Simply, I cannot find the better managing director than Mr. Seitz in Czech and Slovakia, Slovakia and Czech. Jednoducho nemohli sme nájsť lepšieho generálneho riaditeľa na Slovensku v Čechách. And I can come back to Korea with a very comfortable mind because we now, after returning to Korea, still here in Slovakia, we have very excellent leaders as well as the wonderful team members. A teraz sa môžem úplne s kľudným pocitom vrátiť naspäť do Koreji, pretože máme tu kvalitný tým ľudí aj kvalitného riaditeľa a veríme, že tento úspech bude ďalej pokračovať. I will return to Korea on 18th of February. Pán Kim sa vracia naspäť do Koreji 18. februára. And the new president of Hyundai Slovensko, Mr. Soninan, came to Slovakia on 1st January this year. A nový prezident, pán Soninan, prišiel na Slovensko 1. januára 2013. We have had 2 months for transferring period. Mali sme takto možnosť 2 mesiace na také odovzdanie si agendy. And we are traveling all around Slovakia to visit 24 Hyundai dealers all around Slovakia. A cestujeme po celom Slovensku, aby sme navštívili ešte pred mojim odchodom všetkých 24 našich obchodných partnerov. He already fell in love with the beautiful scenes of High Tatras and the main square of Košice and as well as the small village part of the main square. Pán Soninan už sa zamiloval do prekrásneho výhľadu na Vysoké Tatry, napríklad Bardejové, námestie Bardejové, teda Bardejov a námestie v Košiciach. You did it. You say everything. Okay. And if I introduce Mr. Nam very briefly, he joined in Hyundai in 1993. Ak ho predstavím veľmi stručne, pán Nam nastúpil do Hyundai Motor Company v roku 1993. He was responsible for, at the time, Eastern European countries without Slovakia and Czech. Keď nastúpil, bol zodpovedný za východoeurópske krajiny, teda aj stredná Európa, ale v tom momente ešte nebolo zastúpenie vlastne na Slovensku, takže okrem Čech a Slovenska. And he worked,
He had worked in commercial vehicle export division as well. Takisto pracoval v divízii užitkových vozidiel. And he was the regional manager. He worked in Dubai from 1999 to 2003. A v rokoch 1999 až 2003 bol vo vedení, zodpovedný za predaj v Middle East a Afrika a bol žil v Dubaji. And then after year 2004, he'd been working at export information system team, and simply he developed the all ordering system of Hyundai, which all Hyundai importers worldwide are using. Následne pracoval 10 rokov na divízii procesov a systémov, kde vlastne vytvoril objednávací systém, ktorý momentálne pracujú všetci dealeri a teda Hyundai zastúpenia na svete. He has one wife and one daughter, 15 years old daughter. Má jednu manželku a jednu dceru, ktorá 15 rokov má. I also have one wife. I suppose mám jednu ženu, but you have two kids. But he's from Middle East. Middle East gentlemen can have up to four wives. Ale keďže pôsobil v regióne Middle East, tam môžu mať gentlemani až 4 manželky, takže zatiaľ je len s jednou. Okay, anyhow, once again, thank you for being with us today and taking this opportunity. I'd like to express my sincere appreciation to all of you for your cooperation, also for your interest. Takže sa vám chcem poďakovať, že ste dneska prišli a trávite tu čas s nami a takisto za váš záujem o značku Hyundai. I wish you will extend the close cooperation with the new platform to new managing director and also with Marcela. Dúfame, teda pán Sukonkin dúfa, že ďalej budeme rozvíjať blízke vzťahy a dobré vzťahy spolu s novým prezidentom pánom Namom, takisto generálnym riaditeľom pánom Fajcom a takisto aj s marketingovým tímom. Okay, ladies and gentlemen, please welcome new president of Hyundai Slovakia, Mr. Sonny Nam. Ďakujeme. Okay, thank you, Suko, for your very kind introduction and interesting explanation about myself. V prvom rade ďakujem za veľmi detailné predstavenie a milé predstavenie a takisto za priebeh jeho kariéry, ktorý vám pán Kim uviedol. Okay, good morning, dobré ráno. Thank you very much for your fresh morning time with us. Dobrý deň, dobré ráno. Ďakujeme, že trávite tento ranný čas s nami. My name is Sonny Nam. And I am the new president of Hyundai Motor Slovakia. Moje meno je Sonny Nam a som novým prezidentom Hyundai Motor Slovakia. I feel very excited to work on Hyundai Slovak market with my team. Cítim sa veľmi nadšený, že momentálne budem pracovať na slovenskom trhu spolu so svojím tímom. And to be in front of great guests here. A takisto, aby som tu pred skvelými hostiami, ktorými ste vy. As you know, we Hyundai Motor Company have been rising as one of the most prominent players in the global automotive industry in the last two decades. Ako viete, Hyundai Motor Company sa stala z jedných posledných 20 ročiach rastla ako jedna z najvýznamnejších hráčov na globálnom automobilovom priemysle. Now we dare to say we are already positioned as a top class car maker. Trúfame si povedať, že patríme medzi top výrobcov v automobilovom biznise. Of course, it is not an end, and we are still hungry with our ongoing upgrade finally targeting Hyundai customers worldwide. Samozrejme, toto nie je koniec a sme hladní po nových inováciách, ktoré v konečnom dôsledku zaujímujú zákazníkov po celom svete. Last year, we ranked as number 4 in passenger car market in Slovakia. Minulý rok sme skončili na 4. mieste v hodnotení v rebríčku osobných vozidiel, teda M1. But we need to be more serious about creating the best experience and the best brand.
Ale musíme byť oveľa dôslednejší, viac dôslednejší vo vytváraní tej najlepšej skúsenosti pre našich zákazníkov a takisto pro vytváranie najlepšej značky. In addition to the year 2013 corporate slogan, brand innovation through quality. Na základe korporátneho slogánu inovácie značky prostredníctvom kvality v roku 2013. We will carry out our localized strategies to make our Slovak customers more valuable. Budeme implementovať tie centrálne stratégie tak, aby sa naši zákazníci cítili cenní. Even if our global sales is more than 4 million cars a year, aj napriek tomu, že naše celosvetové predaje dosiahli 4 milióny vozidiel, we do not stop striving as a high quality runner in the car market. Nezastavíme sa v snažení byť ten najlepší bežec v automobilovom odvetví. We will stay firm and faithful not only for ourselves, but also for our customers. Zostaneme solidní a hodnoverní nielen pre seba, ale najmä pre našich zákazníkov. Once again, thank you for your coming to this event. I hope you can enjoy this interesting breakfast out of your home. Ďakujeme, že ste prišli na túto tlačovú konferenciu a dúfame, že ste si užili tieto raňajky nezvyčajnou prostredím vo vašich domovou. OK, Marcela, I have one simple unexpected narration. OK. OK, in a graduation speech of US, Steve Jobs said like this, stay hungry. V jednej reči Steve Jobs povedal, zostaňte hladný, ako hladný po úspechu. But I want to stay like this, stay full. Ale dnes platí, ostaňte na edeli. Ďakujem. Ďakujem.